Buďte osvietení. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel série o jazyku R, čo je jazyk pre štatistov. Pokračujeme v lekcii o datovej tabulke. Často sa nám stane, že chceme vybrať celý stĺpec. To znamená jednu určitú premennú z tej tabulky dát. Ak chcete vybrať všetky prvky, napríklad premennej priemer, máme nasledovné možnosti. Môžeme použiť už známu metódu hranatými zátvorkami, kde chýbajúce číslo určuje, že chceme všetky riadky, ale do všetkých riadkov chceme len tretí stĺpec. A máme zo všetkých riadkov tej tabulky dát iba tretí stĺpec. Môžeme to urobiť aj tak, že miesto čísla napíšeme názov tej premennej a dostaneme úplne rovnaký výsledok. Alebo, to je novinka, použijeme meno tabulky, dolár a meno premennej. No a to je aj úlohou tejto lekcie. Z tabulky dát planety máme vybrať pomocou tejto syntaxe dolár a chceme vybrať stĺpec priemer. No a pretože tento štvrtý riadok kódu nám to nevytlačí, ten vektor, tak musíme to napísať takto a odoslať kód. A máme opäť úplne to isté, ale mám tu chybu, pretože som si nepozorne prečítal zadanie. Nemáme vybrať tento raz stĺpec priemer, ale aspoň sme si ukázali, že to vytlačilo to isté, čo predtým, ale máme vybrať stĺpec prstence. Rings. Odoslať. A tento raz je to v poriadku, ale máme iný, zaujímavejší výsledok. Samé logické premenné. Pokračujeme v druhej časti, iba planety s prstencami. Možno si pamätáte zo školy, že niektoré planety nášho slnečného systému majú prstence a niektoré nie. Na to si možno, že pamätáte, ale nespomínate si na mená tých planet, ktoré majú prstence. Ak by sme napísali do konzoly ten vektor, tak ako sme videli v minulej lekcii, tak máme iba logické hodnoty a nemáme priradené k týmto logickým hodnotám planety. No a aby sme dostali niečo použiteľnejšieho, tak môžeme použiť tento vektor s logickými hodnotami aj na výber riadkov tabulky. No a takže ho dáme sem a ten vektor nám vyberie z tej tabulky iba tie riadky, kde natrafí na hodnotu pravda. A teraz si prečítam pozorne zadanie. Kód, ktorý tu máme pripravený, vyberá stĺpec meno. To znamená, nám vypíše planety, ktoré majú prstence. Môžeme si to dať tu. Malo by to fungovať aj v konzole. A tu máme tie planety, ktoré majú prstence. Jupiter, Saturn, Uran, Neptún. A tu máme všetky možnosti, všetky levely. Ale my to máme urobiť tak, že
aby nám to zobrazilo nielen slepec meno, ale všetky slepce pre planéty, ktoré majú prstence. Takže toto jednoducho vyhodíme a odošleme odpoveď. A máme tu jednak meno planety, typ planety, priemer, rotácia a že má prstence. Tam je všade pravda. Ale existuje ešte ďalšia možnosť, ako vyberať nejaký podsúbor daného dátového súboru alebo z danej tabulky, dátovej tabulky. No a môžeme na to použiť funkciu toto subset. Tá funkcia sa používa s parametrami. Prvým parametrom je dátová tabulka, ktorá nás zaujíma, a potom nejaká podmienka. Nemusí tam byť to subset rovná sa, nejaká podmienka jednoducho. No a keby sme skúsili toto, subset dať do konzoly, tak nám to vypíše planety, ktoré majú prstence. Ale našou úlohou je vybrať planety, ktorých priemer je menší ako 1. Takže použijeme tú funkciu subset a vyberieme z datovej tabulky planety tie, ktoré majú priemer menší ako 1. Môžeme to odoslať. A naozaj tu máme priemer menší ako 1. Odoslať.